Na programe RTV Stará Pazova následujú správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić bol dnes na jednodňovej návšteve v Španielskom kráľovstve. Stretol sa tam so španielským kráľom Filipom VI a prezidentom Pedrom Sanchezom. V Madride sa Vučić zúčastnil pri podpisovaní dohody o kúpe dvoch transportných lietadiel Casa C-295 spoločnosti Airbus. Podľa Vučića je to pre našu krajinu veľmi dôležité a vidí reálne vyhliadky na zvýšenie vývozu zo Srbska na španielský trh, čo sa týka výrobkov gumárenského, drevárskeho a nábytkárskeho aj potravinárskeho priemyslu. Špeciálny predstaviteľ Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák po stretnutí delegátov v Bruseli povedal, že sú blízko k dohode o niektorých dokumentoch, ale najťažší bude posledný krok. Včera absolvovali 11 hodín intenzívnych rokovaní a v blízkej budúcnosti v nich aj budú pokračovať, aby dospeli k záveru. Hlavný vyjednávač z Belehradu, riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petar Petković vyhlásil, že bez formovania spoločenstva srbských obcí na Kosove a Metochii sa nemôže dialog posunúť vpred. Petković sa rozprával iba s Lajčákom, keďže šéf prištinského tímu Besnik Bislimi odmietol rozhovor so srbskou stranou. Skúšobný merací vlak nemeckej železničnej spoločnosti Deutsche Bahn Systematik ukončil testovanie rýchlostnej trate medzi Belehradom a Novým Sadom. Testovanie pokračuje skúšobnými jazdami dvojposchodových vlakov Stadler, ktoré budú zavedené do pravidelnej premávky v druhej polovici marca, oznámila spoločnosť Infraštruktúra srbskej železnice. Ako sa uvádza v texte, veľká časť testovacích jazd bola realizovaná pri rýchlosti 200 km za hodinu, a to v rozličných poveternostných podmienkach. V blízkom období nemeckí odborníci zverejnia správu a analýzu o vykonaných testoch. Rekonštrukcia železničnej rýchlotrate priniesla obci Stará Pazova 4 dôležité projekty. Výstavbu nadjazdu na cestnom smere medzi Novou Pazovou a Busiami, nadjazd smerom na Golubince, kde zároveň vďaka republikovej vláde bola vybudovaná aj nová cesta cez Golubince až do Putiniec, a to v dĺžke 12 kilometrov, ktorej hodnota je takmer 500 miliónov dinárov. Ďalšie dva dôležité projekty sú rekonštrukcie železničných staníc v Starej a Novej Pazove, ktoré boli vo veľmi zlom stave. Ústav súdneho lekárstva v Belehrade dostal nový priestor, a to sálu na vykonávanie pitvy tých, ktorí zomreli na následky vírusu COVID-19. Profesorka Tatiana Atanasievičová pre RTS povedala, že odteraz môžu vykonávať pitvy a je to jediný nepochybný spôsob, ako určiť presnú príčinu smrti. Žiadosti o pitvu sú jasne definované. Pitva sa môže vykonať na žiadosť prokuratúry a na základe zákona o zdravotnej starostlivosti, ďalej na žiadosť rodiny alebo na žiadosť lekára, ak osoba zomrela v nemocnici do 24 hodín po určení liečby a nie je tu jasná príčina skonania. Prvý smrteľný prípad v Srbsku, ktorý sa spája s ochorením COVID, bol zaznamenaný 20. marca v roku 2020. A na záver ešte najnovšie údaje o koronavíruse zo Staropazovskej obce. Za posledný deň bolo v celej obci 18 novonakazených a aktuálne máme 672 aktívnych pacientov. Vo svete a aj v Srbsku sa dnes zaznamenáva Medzinárodný deň boja proti násiliu medzi rovesníkmi, známy aj ako Deň ružových tričiek. Je spomienkou na pamiatku chlapca z Kanady, ktorý sa stal obeťou zneužívania rovesníkov, lebo prišiel do školy v ružovom tričku, aby tak podporil svoju mamu, ktorá mala rakovinu prsníka. V Srbsku svedkovia alebo obete násilia sa môžu o pomoc obrátiť na číslo Národnej detskej linky 11 61 11. Linka pre rodičov je 0800 007 000 a dostupná je denne od 16. do 22. hodiny. Staropazovčanom a milovníkom výtvarného umenia vo Vojvodine je známe meno Ján Agarský. Ide o akademického maliara zo Starej Pazovy, pre ktorého bol minulý rok veľmi úspešný. So svojou tvorbou sa zúčastnil na viacerých kolektívnych aj samostatných výstavách, napríklad v Starej Pazove, Belehrade, Báčskom Petrovci či Kisáči. Tentoraz ho môžu spoznať aj návštevníci v galerijnom a expozičnom priestore Alfa v Košiciach na Slovensku, kde v rámci kolektívnej výstavy 100+1 Agarský vystavuje svoj obraz Pazovské pole z cyklu Konrádova záhrada. Ide o akryl na plátne rozmerov 100x80 cm.
Vo farebnom katalógu o diele staropazovského maliara napísal historik umenia Sáva Stepanov. Výstava v Košiciach bude trvať do 27. februára. Zajtra by malo byť sucho, jasno, slnečno po celý deň. Z rána dosť chladno, najnižšie teploty minus 2 stupne a cez deň sa oteplí na 12. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte spomenieme meninové mená. Dnes oslavujú Lazar a Leonora. Zajtra má meniny Matej. Blahoželáme. Na dnes je to zo správ všetko. Pekný zvyšok dňa.